No, bo musíme si spievať. You are my sunshine. To čo je? Mám minútu 23. Musíme nájsť heslo, máme 6 minút. Čaute. Hovno kleslo. Filip, ty opica. Nepadni z kamery. Nemôžeš toto, nech samo nepadne z kamery. Kárec. Aha. Aha, ty si to. Hi, my Pozor name na is... veľké čierne veci. Pozor na veľké čierne veci, čo vychádzajú z podlahy. Choďte niekto, kto má baterku. Choďte. Bežte. Kde je môj dvorný kameraman? Tu sú, tu sú. Filip, poď. Samo, ako náhle budeš počuť ako keby taký jumpscare zvuk, okamžite zapni nahrávanie a natáčaj okolo seba. No, dobrá. Nie, nechujme teraz toho. Vítam. Čau. Vítaj. Tu ma. Oni nešli. Poďte sem. Tak, povedaj. Well, hang on. No dobre, pomerám. What the fuck, kámo, ja som čo, James Bond alebo čo? Moje nachádzame sa práve v Mission Impossible filme Dick Dick on... Limbo. Limbo. Matúš. Mám pocit, že týchto chlapcov tu práve vypol z Limba. Nebolo to limbo. Zober si tých taký. Ja som nemyslel, že ma to zabije. Dobre, mám jednu. Poď, Jak sa mám dostať? ja neviem, skús. Neviem, choď ďalej, ja pôjdem. Ono také nezobralo mi to životy a takže dobre, tak asi ma to iba vyplo a že... Nie, dvaja nie. Čakaj. Ale musíme peňažky, potrebujeme. Ale my máme dosť, vidíš, na videu sú dve mŕtve, to stačí. Myslíš? Podľa mňa, hej. Hej, stačí. Dobre, poďme. Tady čo chodí? Tady čo... Kde? Dick more! Dick more! Moje čity normálne. Ja si myslím, že ich to vidí. Asi ich to ide zjesť. Samo ticho. Nie, ono to zažerie, Slava. Samo, nechaj to. Samo. Tak to nevyzerá vôbec, kamopriateľ. Wow. Samo, ono to beží. To je ten mixerový vrták hlava. Filip, zatvor! Bež! Pleď! Tá mixerová vrták hlava. Dick more. Najprv choď z toho von. Pomoc! David je v tom. Dobre, áno. Dobre, poďme. Jak si na ten kauš nabíja? Daj tam. Dick more, nachádzame sa práve v Mission Impossible filme Dick Dick on... Mám pocit, že týchto chlapcov tu práve vypol z Limba. Aha, dobrá práca, chlapi. What the fuck? Dick more, akurát sme išli robiť Mission Impossible moves like James Bond or Tom Cruise, but my two friends are so stupid and they just die. Kde? Dick more! Dick more! Dick! More E.T. normálne. Práve sledujete E.T. v akcii. Hej E.T. Interview! Hej, E.T. Daj mi interview! Haló? Daj mi interview! Ty kokos! Bež! Pleď! Jak točí seba. Dobre, ja som červený. Matúš je modrý, Samo je zelený, David je tiež červený. Dobre.
Tak ja budem... Žužový. Nie, ja budem taký... Hej, ale ideme. Berem kameru znovu. Rocking Roll McDonald's. Aha, musíme si kúpiť. Čiže budem... Počkaj. MOT. Apple. Nie. Hoši, No. vy skočíte na niečo, čo by ste mohli padnúť, ale sa zachytíte, no tak vás to na chvíľku zachytí. takže- Ešte za 10, ešte máme 10, počkaj, ešte máme 10, niekto niečo za 10. My môžeme kúpiť... Tu je dron? Čau. Čo si kúpil? Knihu. Čo? Jak robíš? Čo? To jak robíš? Musíš si kúpiť. A ja chcem. Ale on to zobral všetkým peniaze. Peniaze, lebo je to debil. Áno, vynosí všetky peniaze na toto. A ja nemám žiarovku. David, natáčaš? Áno. Tybe. Ja budem takto, ja chcete počuť. Rocking to McDonald's. Jaký peniaze ste mi mluvili? Ja som si kúpil. Jak tam? Čakaj, my nemáme flashlighty, ale niečo. Lebo nám nevydali peniaze kvôli tomu debilovi. Hoši, my nemáme ani jeden flashlight, chápete? Tam niečo nevidím. Tam je petolízač, tam je petolízač. Uhník! Aha, tam vzadu vidíme petolízača, cakdič. Rocking to McDonald's. Hoši, nie, cesta normálne. Ideme tady? More Digo nám kýva. Ty čau. Čauko. Poďte niekto ku nemu. Nejdem. Chalani, nadiaľ je cesta, ideme tady? Aká cesta? No tu takto, ako to by. Tam je fakt také svetlo. No však hovorím. Ale to je tiež taký vstup dole. Fakt, že hej. Nice. Wow! Bombokrát. Bude ako emergency handle pre nás. Na to si bude hovoriť, čo to bude. Very spooky. Spooky scary skeleton. Shivers down your spine. Drinking skulls will shock your soul. Nie. Nepočujem ho. Guys, si naprava. Spooky, scary, scared. No. What the f... Aha! Run! Poď sem! Papa! Oni sú mŕtvi? Papa, zdrháme! Run, bitch! Run! O. Samomyslné pasci. Skry sa, ticho, skry sa. Ticho. Aby som si odpovedal sám sebe na otázku, áno, to bol granát. A ja opäť, no. No, tak a môžeme ísť. Dobre, musíme sa dostať na loď. Pozor na kolesa. Koleso. Dobre, poď musíme ísť. Podľa mňa nás to počujú.
Uh-oh. Run, bitch, run! Ja netuším, odkiaľ sme prišli, ale... Aha, Filip! Á, granát! Utekaj. Vy žijete? Si kam zdrhol. Ja neviem, ale dal som sa dole. Teraz ticho, lebo možno to byť prišiel ti niečo. Parkour. Parkour. Rockin' to McDonald's. Zvrchu som sa pozrel. Čo? Nič tu není. Pohoda. Ja Oh. Bye bye. Bye bye. Welcome. Dobrý. Guess who's back? Back again. David, kde si? Za tebou. Aha. Ďakujeme za zhlédnutie tohto videa. Lúči sa s vami Fifko. Čus. Dajte tam tú kameru. Au. Tak on sa snaží. Nohy. Moje nohy. Vy ste videli tiež toho vrháča granátov? Áno, videli. Hej, mám ho natočeného. On mi hodil granát podľa, že to je Nie, tu granát. sedím ja, Oskar, tu sedím ja. Vybuchol som. Tam niečo nevidím. Opäť ide Tam je petolízač, tam je petolízač. Uhni. Aha, tam Bye vzadu bye. je petolízača. Cagdič. Radšej. Diving do ulici. Ja sa vyšporám. Hoši. Nie, dneska normálne. More Digu nám kýva. Dig, čau. Choďte niekto k nemu. Tu niečo po mne háže. What the fuck, man? More Diga, Mike. Is that To original? čo je? Ja zomrem. Pomoc! Pomoc! Tak nič. Poďte. Oni sú mŕtvi? Papa, zdrháme. Run, bitch, run! No, is it lost? Bež! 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 Run, bitch! Run! Ja netuším, odkiaľ sme prišli, ale že absolútne. Bye bye! Bye bye! Ďakujeme za zhlédnutie tohto videa. Lúči sa s vami Fifko. Čus! Perfektné. Úžasné. Počkaj. Ja si chcem niečo kúpiť, choď preč. Bratu, hoši, ale mne teraz došlo, hento. Musíme ísť spinkať. Musíme ísť spať, babi. Máme sa, oniť. Hoši, mne teraz... Practical job. My sa vlastne spúšťame dole. Hento je diving, hento. My sa spúšťame. No o. No poďte spať. Keď spím. Kde ma Taktikálne. Tactical nuke. Ink.